Ahojte, takže zimná sezóna nám pomaly končí, tak a prišiel čas troška si zoservisovať bicykel. Ja som sa dnes rozhodol, že si vyčistím toto stredové uloženie, to je táto časť. No a ako vidíte, už som bicykel odstrojil, dal som dole kolesa, dal som dole reťaz. Reťaz som si takto tu namočil do nafty, aby sa z nej všetok ten sajrajd uvoľnil. Tu si môžeme pozrieť samotnú prehadzovačku, aký sajrajd sa tam nazberal za tie roky. Tu si vyčistím tiež, ale tak možno v ďalšom videu. Tak poďme na to stredové uloženie. Najprv potrebujeme rozobrať túto kľuku. Na to budeme potrebovať imbusový kľúč a skrutkovač. Tak toto tu dám. Ono sa mi to uvoľní. Tak. Ďalej potrebujeme povoliť imbusové skrutky. Je tu taká plastová vec, ktorá má ihličku, ja vám ju časom ukážem. Treba to pridvihnúť. A teraz môžeme celú kľuku stiahnuť. Tak. Táto plastová vec, ono to nie je vidieť, má takú ihličku. Preto je potrebné tú plastovú vec vždy pridvihnúť, aby sa ihlička uvoľnila. Ihlička drží v tejto dierke, preto potrebujeme túto plastovú vec vyhnúť. Tu vidíte samotnú plastovú zarážku s kovou ihličkou, ktorá sa vsúva do medzery v kľuke. A potom sa to celé zaistí takto s tou kovou ihličkou v tej dierke, aby sa vám pedála nepretáčala. Ešte predtým, než si celé stredové uloženie vyťahneme, potrebujeme si nahrubo očistiť túto časť, aby nám do ložiska nešla hrubá nečistota. Ja používam plastový kartáč, takže nahrubo očistiť od všetkého oleja, prachu, špiny, hliny. Keď to máme nahrubo očistené, hriadeľ by mala jednoducho ísť vonku. Tak. Celú hriadeľ viem vyťahnuť von. Robíme to opatrne, nemusí to ísť ľahko na prvý pokus. Tu môžeme vidieť samotné ložiska vazelínu, ktoré si dnes vyčistíme na hrubo. Ako vidíte, ložisko z druhej strany je taktiež veľmi zanesené, takže ja si prestrčím hriadeľ z opačnej strany, očistím to kartáčom na hrubo a potom to môžem úplne rozobrať. Tak, pozrel som si na internete, že tieto ložiska
sú v stredovej časti nalisované. Ja na to nemám žiaden nástroj na vylisovanie, takže si to len vyčistím. Potom môžeme poskladať. Takisto budem čistiť aj tieto okružky na kľukách. Vidíte, že je to všetko špinavé, takže si to vyčistíme a môžeme skladať. Takže ideme skladať kľuky. Ložiska v stredovej časti sme očistili od nánosov špiny. Tie sa nedajú rozoberať ani premazať znútra, takže nastalo očistenie zvonku. Kľuky sme si očistili arvou. Styčné plochy sú čisté. Okružky čisté. Namažeme hriadeľ vazelínou, takisto tieto gumené okružky namažeme vazelínou, aby nám zadržiavali nečistotu a prach, ktorá by mohla ináč prenikať k ložiskám. A môžeme skladať. Vazelina je obyčajná, nepoužívam nič špeciálne. Netreba dávať zbytočne veľa vazelíny, ináč ju vytlačí pri vsúvaní do ložisk. Snažíme sa ju naniesť rovnomerne po celej hriadeľke. Môžeme naniesť trocha vazeliny aj na tento 1000 gram, aby nám náhodou pedála nevrzgala. Pri dotiahnutí prebytočnú vazelinu všetku vytlačí von. Môžete si všimnúť, že na tomto 1000 hrane je špeciálna zarážka. Takisto aj dnu v kľuke je špeciálna zarážka. Je iba jedna jediná, takže kľuka sa nedá nasadiť na iné miesto, než na to určené. Takže by to malo byť jednoduché. Tak, už len dotiahnem skrutky. Postup dotiahovania na skrutiek na kľuke. Najprv si dotiahneme túto u mňa plastovú skrutku, ktorá sa skrutkuje do stredovej hriadeľky. Keďže je plastová, nemôžeme ju dotiahnuť príliš silno. Jednou rukou sa to nerobí ľahko. Túto skrutku dotiahneme veľmi jemne. Dotiahnutie tejto plastovej skrutky spôsobí, že kľuka pôjde na hriadeľ úplne na doraz, tam kde má ísť. Potom ako sme jemne dotiahli túto plastovú skrutku, môžeme dotiahnuť tieto dve imbusové skrutky. Tak, dotiahnutím týchto skrutiek sme ukončili premazanie a vyčistenie stredových ložisk. Bicykel nám bude slúžiť hlavne bezporuchovo a bezhlučne, bez nejakého škrípania celú sezónu.